Dobre, Roman. Tak, kedy si všimol prvé príznaky? Asi vtedy, keď som sa prvýkrát pristihol, že sa teším na dopravnú zápchu. Ale nie kvôli podcastom, ale kvôli tomu, že som v tomto aute. Zaujímavé. Pokračuj, prosím ťa. Zrazu mi bolo úplne jedno, koľko trvá cesta. Viac semaforov, super. Dlhšie kolóny, ešte lepšie. Lebo vieš, to znamená, že budem môcť stráviť viac času tu, v aute. V tom tichučkom aute s tým displejom, čo tak perfektne funguje. Kámo, to nie je auto. To je zen. Zen. Čiže pociťuješ pripútanosť? Pripútanosť? Ja sa do toho auta každé ráno znova zamilujem. A večer ani nechcem ísť z neho von. Nechcem. Totálne si ma získalo. Lenže neviem, že či aj ja jeho. A čo tvoj bežný život? Napríklad kamaráti? Kamaráti mi volajú, že či ich napríklad nezoberiem na letisko. A ja, že jasné, na ktoré? A oni, že bratislavské. A ja, že tak to nie, musíme ísť ďalej. Pôjdete z Budapešti alebo z Popradu. Takže už nemám kamarátov. No a čo rodina? Práca? Cítiš, že ti do toho Mazda 6e zasahuje? No. Áno, alebo kolegovia si všimli, že chodím neskoro. Ale nie preto, že by som meškal. Nie, ja len zaparkujem, sedím v aute. Len tak. Manželka sa mi tiež smeje, že trávim viac času v aute ako s ňou. Ale keď si doň sadne, tak to chápe. Ja nepotrebujem terapiu, ale viac času v tomto aute. Roman, ty netrpíš závislosťou. Nie? Nie. To sú len vedľajšie účinky Mazdy 6e. Tak potom mi predpíš 100 km denne navyše. Nech sa páči, môžeš ísť. Ja nikam nejdem. Ty choď. OK. Tak ďakujem za sedenie. Ďalší spokojný zákazník.